Vážení páni poslanci, otváram rokovanie 4. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Chcem vás požiadať, aby sme sa pred začiatím rokovania prezentovali a zistili, či sme schopní sa uznášať. Prosím, prezentujte sa. Keď sa parlamenty krížom po celom svete spájajú dokopy a odpadajú nejaké politické zbytočné politikáctvy, ale keď vy nám vážete polená pod nohy, keď nás bez akýchkoľvek dôkazov a s výmyslami konfrontujete, bez akýchkoľvek dôkazov toho, že niečo robíme zle, si vymýšľate a prezentujete, tak ubližujete nie nám,
ubližujete v prvom rade vašim voličom. Odložíme politické trička, my ich vieme odložiť. A urobte to prosím vás aj vy. To je nepriateľ, voči ktorému sa nedá brániť. Kolega Blaha, prosím vás, nevykrikujte. Správate sa mu. Toto je to zjednocovanie. Ste maximálne nezodpovední voči ľuďom, ktorí vás volili. Začni sa správať ako premiér. Nezodpovední voči občanom. Začni sa správať ako premiér. Koho volil, alebo či nie koho volil. Tak prestaň kopať. Tá choroba si vyberie. Pán poslanec Blaha, prosím pekne, dodržujte rokovací poriadok. Sme mohli ľuďom pomôcť a musíme si požičiavať v Európskej centrálnej banky, aby sme boli schopní udržať ekonomiku a zamestnanosť. Že dnes sa o mnoho viac zodpovednejšie voči tejto krajine správajú poslanci a politická strana Kotlebovcov ako Smer sociálna demokracia. Verím, že dokážete aj pri prerokovaní týchto zákonov sa správať korektne. Korektne nielen voči sebe, ale prvom korektne voči voličom. Verme, čo bolo, bolo z tohto pohľadu. Ale pozeráme sa spoločne v tomto boji pred seba a snažme sa chrániť ľudské životy. Budem veľmi rád, ak rokovanie o týchto zákonoch, ktoré ja tu vláda predkladám, bude konštruktívne a s jediným cieľom chrániť ľudí, chrániť životy a pomôcť tým, ktorým pomôcť môžeme my ako zákonodárci alebo vy ako zákonodárci. Vašou úlohou ako parlamentu je kontrolovať vládu. A keď sa rozhodnete nevzdať, nevzdáte sa. Je to vaše slobodné rozhodnutie, aspoň symbolicky pár tisíc eurami také kronenia alebo jednotlivcovi pomôcť. Čiže dovolím si vás z tohto miesta požiadať, je to na vašom zvážení. Očakávam, že do tohto fondu budú prispievať aj bohatší jednotlivci alebo súkromné firmy do Slovenska, ktoré si to dovolím môcť. Je to veľmi dôležité, aby sme takýmto systémom alebo takýmto gestom ľuďom ukázali našu spolupatričnosť s nimi, aby sme ukázali, že nám na nich záleží. Aj keď dokopy to nebudú veľké peniaze, ale určite to bude dlho voči štátnemu rozpočtu a možnostiam štátu, ale tí ľudia od nás chcú vidieť, že sa dokážeme podeliť. Od nás chcú vidieť, že aj keď budeme príjmať možno niekedy aj nepopulárne opatrenia, že v prvom rade vieme sa pozrieť do zrkadla a vieme sa podielať na nejaké pomoci konkrétne aj my sami. Takže budem veľmi rád možno tým, že by ste do tohto fondu pridali a rozhodli do neho prispievať a odložíme to politikačenie bokom, že ukážeme, že naozaj v tejto kríze sme všetci na jednej lodi. Ďakujem veľmi pekne, že som mohol vystúpiť a možno niekedy na budúcu. Pozdravím na to. Vážený pán premiér, práve ste pred malou chvíľkou nám všetkým ukázali ten rozsah vašej vlastnej schizofrénie. Pretože ste nás tu prišli vyzvať na kultúrny politický dialog, ale najprv ste nám tu poriadne namlízdali všetkým. To je pre vás typické. To je pre vás typické a aj som videl, že vám toto miesto chýbalo, lebo toto bolo pre vás také bezpečné, také bezodpovednosti. Tu ste si žili niekoľko rokov, kričali, nadávali, okydávali, nemuseli nič riešiť. Tu sa vám dobre žilo. A ja viem, že ste dnes extrémne nervózni, lebo dnes musíte robiť. Ale to ste chceli. Vy ste vyhrali voľby. Tak nám tu prosím, nechoďte vstupovať do svedomia, ale robte, čo máte robiť. Hlasujeme všetci za každý dobrý nápad. Ale musím vám povedať aj druhú vec. Že očakávame a budeme tu aj budúci týždeň, aj ďalší týždeň, keď bude treba,
ale očakávame trochu vyššiu kvalitu legislatívy, ktorú nám sem prinášate. Aj to, čo tu máme dnes na stole, to nie je žiaden zázrak, ani žiaden nejaký balík, ktorý extrémnym spôsobom ide zachrániť Slovensko. Na to stále čakáme. A nikto tu nerobí z ničoho politiku. Žiaľ, jediný, kto tú politiku znovu viezol, ste jedine a jedine vy. Mňa to naozaj extrémne mrzí, pretože máte plné reči Slovenska, plné reči ľudí, ale nie som si istý, a práve by ste to aj teraz, nie som si istý, či na to máte a či túto situáciu zvládnete. Ale za parlament vám chcem garantovať všetky dobré návrhy, ktoré majú pomôcť Slovensku, za všetky dobré návrhy, ktoré majú pomôcť Slovenskej republike, budú aj poslanci opozície a nie my vám. Ďakujem. Ďakujem pekne, vážené dámy, vážení páni. Veľmi ma mrzí, že to začalo takýmto konfrontačným tónom. A vychádzame naozaj a vysielame medzi ľudí veľmi zlý signál. Bol by dobre, keby sme teraz sa vrátili k práci, prestali sa osobne urážať, napádať. Chcel by som všetkých poslancov vyzvať, ako opozičných, tak aj koaličných, aby neprekrikovali sa. A to sú tu na faktické poznámky. Počkajte, môžete potom reagovať. Rovnako vás žiadam. Prestaňte používať nadávky, vulgarizmy, jednoduchou skúškou tohto krízov, ktorou prechádzame. Takže ešte raz vás naprieč všetkým, aj opozičným, aj koaličným, buďte takí láskaví, dodržiavajte program a buďte k sebe navzájom slušní. Ďakujem.